marec a my, ako sme slúbili, sme opäť tu. Podelíme sa s vami zase o veľké množstvo akcií a aktivít, ktoré sa udiali počas tohto prvého jarného mesiaca. Radšej už menej rečí a začnime. Vráťme sa však ešte na koniec februára, presne posledný deň pred jarnými prázdninami, kedy sa konal v rámci MCORŠ okresný turnaj v Kolkoch a naši žiaci 2. stupňa veru nechýbali. Ale na začiatku prázdnin sa konal aj kolkársky turnaj pracovníkov školstva, ktorý každoročne organizuje naša škola. A na ňom sa zúčastnilo aj zopár našich učiteľov. A najlepšie sa darilo pánovi učiteľovi Matúšovi Temerovi, ktorý vybojoval v mužskej kategórii krásne 2. miesto. A tiež aj naša pani riaditeľka Hanka Považanová získala v rámci MCORŠ krásne 3. miesto. Blahoželáme. Začiatkom mesiaca prebiehala u nás jedna veľmi zaujímavá aktivita medzi štvrtákmi, piatákmi a siedmakmi pod názvom Vzdelávacia úniková hra. A bol to nápad našej pani psychologičky Ivky Pacekovej. Dobrý deň, chceli sme sa vás spýtať, že čo vás priviedlo zorganizovať túto aktivitu v našej škole? Vyplynulo to prirodzene z mojej práce, z komunikácie, spolupráce s triednymi učiteľmi, aj z aktivít, ktoré som realizovala v týchto triedách, 4., 5. triede a v 7. triede, vlastne z potrieb detí, učiteľov. A vlastne tieto aktivity boli zamerané na oblasť vzťahov, stmelenie vzťahov a vlastne motiváciu k učeniu, najmä v tej 7. A triede, u starších detí. A tak som vlastne rozmýšľala, ako tieto dve oblasti ešte podporiť nejakou ďalšou aktivitou vlastne zvonku. A o tomto projekte únikovej hre som sa dozvedela od známej, ktorá sa vlastne tiež venuje práci s deťmi. A aký bol hlavný cieľ tejto akcie? Cieľom bolo vlastne komunikovať, spolupracovať, zdolávať prekážky. Vlastne deti mali takú inštrukciu, že sa zahrajú na tajných agentov a vlastne mali odraziť hackerský útok na školu a vlastne zdolávali prekažky vo forme úloh, riešili tajničky, vedomostné kvízy, logické hlavolamy a vlastne spolupracovali v tíme, mali to všetko v sťažených podmienkach, lebo miestnosť bola špeciálne upravená, zatemnená čiernymi fóliami, museli si svietiť baterkami. No a vlastne keď tieto úlohy vyriešili, tak sa dopracovali k číselným kódom, ktorými vlastne odomkli zámky na počítači a prestrihli hlavný káblik a vlastne takto zneškodnili hackerov. No a vlastne tieto aktivity všetky rozvíjajú čitateľskú gramotnosť, finančnú gramotnosť, jemnú motoriku, logické kritické myslenie a to všetko aj v súlade so vzdelávacími štandardami. No a vlastne najlepšie výsledky dosiahla trieda 4. B a 7. A, čo ma teda veľmi potešilo, lebo vlastne vyriešili aj 3 bonusové úlohy a vlastne zažili si taký zážitok úspechu, že sú úspešní, že tie svoje vedomosti môžu využiť aj v reálnom živote, že učenie vlastne má zmysel, že im to dáva väčší rozhľad a nejakú slobodu. A takisto vlastne to posilnilo aj oblasť ich vzťahov. No a potom, keď sme sa pýtali aj takú spätnú väzbu k tejto aktivite, tak bola hodnotená veľmi pozitívne a určite by si aj do budúcna ešte vyskúšali nejakú unikovku, možno nejaký náročnejší level.
vydarená a poučná akcia. Ďakujeme, pani psychologička. A my sa posúvame ďalej, teda konkrétne na zopár exkurzií, či už na 1. stupni alebo na 2. stupni. Tak poďme na to. Tak napríklad žiaci 6. A a 6. B spolu s pani učiteľkou Štrbákovou, s asistentkami Janičkovou a Frankovou si zašli do Simu. Konkrétne na environmentálnu výchovu s pánom Kondelom. Podozvedali sa tu plno hodnotných a zaujímavých informácií, napríklad o krmení rybičiek. Súťaživou formou si ukázali model mesta Martin, ale aj model, pri ktorom boli simulované zrážky v rôznych typoch krajín. No najviac ich však zaujali malé page koníky, ktoré mohli aj chytiť do ruky a krmiť. Šiestaci si tento mesiac toho veru viacej užili. Koncom mesiaca spolu s tretiakmi absolvovali týždňový plavecký výcvik v Dolnom Kubíne. No a či sa im páčilo? To sa ich ani nepýtajme. Samozrejme. Ďalšia akcia z 2. A, 2. B a 3. A s pani učiteľkami Lehodskou, Malou a Viludovou bola super prednáška v Národnej knižnici pod názvom Prečo je kniha hranatá. Prednášku viedla a veľa zaujímavostí o vzniku, vývoji a celej histórii našich kníh pani Jana Cabadajová. Deti sa dozvedeli o papíruse, o prvých knihách, dokonca aj o knihe, ktorá bola guľatá, o ilustráciách atď. Deťom a aj pani učiteľkám sa veľmi páčilo a určite pôjdu aj na budúce. Pri knihách ešte zostaneme. Je predsa marec, mesiac knihy, tak prečo nenavštíviť miesto, kde sa knihy kupujú? Konkrétne Martinus. Tam si zašli všetky triedy z 1. stupňa. Pani učiteľka Jarka Malá zariadila exkurzie, no a naši žiaci sa tam radi pozreli. Tí menší priamo v predajni Martinusu, tí starší zase v skladoch kníhkupectva.
teraz si zájdeme na jednu zo súťaží, konkrétne na okresné kolo chemickej olympiády. Ak si spomínate, v januárovej relácii sme si zašli medzi deviatakov, ktorí sa pripravovali v učebne chémie. Pán učiteľ Vlasto Manzak ich pripravoval na chemickú olympiádu. A tu máme troch najlepších, ktorí nás úspešne reprezentovali na okresnom kole chemickej olympiády. A to Lívia Ťaptíková a Ema Rosoňová z 9. A a Christian Kochan z 9. B. Blahoželáme. Záver marcových udalostí bude patriť našej budúcnosti. Teda konkrétne deťom, ktoré ešte len do našej školy nastúpia. Našim predškolákom. Určite každý žiak, žiačka, ktorý má nastúpiť od septembra do školy, chcú dopredu vedieť, ako to v tej škole vyzerá. Čo je tam zaujímavé, čo tam majú pútavé, čo ich čaká, no a na to je určený deň otvorených dverí, na ktorý sa svedomito pripravovali všetky pani učiteľky so svojimi žiakmi na prvom stupni. Pani zástupkyňa Janka Robová previedla malých predškolákov aj spolu s ich rodičmi po celej našej škole a deti dokonca mohli zazrieť do jednotlivých tried a pozrieť si, ako deti pracujú na vyučovacích hodinách, kde sa deti nielen učia, ale v rámci zážitkového učenia aj veľa hrajú a to sa im páčilo. Predškoláci z materskej školy v Záturči si túto návštevu našej školy ešte raz zopakovali. Tentokrát spolu so svojimi pani učiteľkami navštívili svojich bývalých spolužiakov a tohtoročných už školákov v 1. A a 1. B triede. A nielen, že sa pozerali, ako to tým našim prvákom už ide, ale mnohí sa do vyučovacieho procesu aj zapojili. No veď pozrite. Marcová relácia končí. A myslím, že dievčatá už za mňa povedali úplne všetko. Tak ja sa s vami už iba lúšim. Ahojte a ďalší mesiac sa uvidíme znova.